Pred necelými dvoma rokmi sme privítali novú generáciu tohto cudzinca z Japonska a pochválili sme ho, pretože dostal naozaj také dynamické športové tvary. Tá predná línia bola čosi úplne nové a viacerí sú z toho nadšení. Teraz tu máme model pre rok 2017. Ani sa veľmi nezmenil, pretože asi to nie je treba. Na prvý pohľad ho však môžeme spoznať, ak prejdeme k zadnej časti. Miesto klasickej šrobovacej drôtenej antény na rádio je tam tzv. Žraločia plutva. Iných vonkajších znakov tu veľa nenájdeme. Pravda, technika tá išla dopredu. Outlander je dlhý približne 4,70 m. Sú to teda také klasické rozmery, primerané na SUVčko. Ak nazrieme do zadného priestoru, zistíme, že aj tu sa snažili tvorcovia ponúknuť 7-miestnú verziu. Úplne dozadu som si nesadol, to by som sa tam musel nasúvať obuvákom. Ale tu, v druhom rade, je priestoru dostatok. Na kolená, nad hlavou, tak ako treba. Ďalšia dobrá vec týchto sedadiel je, že sú posuvné dopredu, dozadu a dajú sa naklapať aj operadla. Takže pohoda na cestách. Tak, a teraz sme na mieste, kde si môžeme užívať novinky modelového roku 2017. Nie všetky sú badateľné na prvý pohľad, samozrejme ani tu v interiéri. Ale napríklad chýba tu klasická páka ručnej brzdy. Dnes je tu tlačidlo, tak ako už je trend aj u ostatných vozidiel aj tejto kategórie. Ale sú tu aj ďalšie elektronické vychytávky. Či už je to sledovanie jazdného pruhu, sledovanie mŕtvého uhla, upozornenie, keď cúvate do premávky na vozidlo, ktoré ide zo zadu. A ďalšie takéto bezpečnostné záležitosti. Ale v tomto počasí človeka poteší aj vyhrievaný volant. A keď už som pochválil vyhrievanie volantu, čo je v týchto zimných dňoch skutočne veľmi dobrá vec, musím upozorniť na ešte jednu vychytávku. Tu, kde je tlačidlo na vyhrievanie volantu, vedľa je ďalšie, ktorým sa dá zapnúť vyhrievanie predného skla. Pozor, nie ofukovanie skúrenia, ale vyhrievanie skla. Veľmi dobrá vec. Keď uvidíte v takomto prostredí Outlander s touto nálepkou, nemusíte sa báť, on sa zo snehu určite vyhrabe. Moderná technológia, moderná technika mu pomôže. A keď sme vzadu hovorili o nálepke, ktorá označuje, že toto auto by nemalo mať v teréne problémy, tak tu je vlastne ten prepínač, ktorým sa to celé ovláda. Vyskúšame si tie jednotlivé jazdné módy. Mám tu zaradené Eco, to znamená prioritne pohon prednej nápravy, ale hneď podľa potreby bude elektronika priraďovať aj zadnú. Vonku je 30 cm snehu, pod tým tvrdý podklad. Pri pokuse o prudšie zabočenie vyhrabe sa to aj tak. Ale poďme ďalej, skúsime mod normál. Takže teraz by to malo byť lepšie rozdelené na všetky nápravy, na všetky kolesá a podľa potreby to bude zapínať elektronika. Prejazd zákrut je plynulejší, rýchlejší. Skutočne cítiť, že tá elektronika zabera trochu ináč. A teraz príde na rad mód na klzký povrch. Tak toto skutočne nie je len osobný pocit. To každý by sa mohol presvedčiť, že teraz to auto ide úplne bez problémov. Teraz je to tá zábava, aká má byť. A zostáva nám posledný mód, taký ten najtuchší. Ten by nás mal vyhrabať kedykoľvek a odkiaľkoľvek. Za týchto podmienok necítim rozdiel medzi tým predchádzajúcim módom a týmto najťažším, alebo teda módom do najťažšieho prostredia. Teraz je to takmer rovnaké. Možno by to chcelo nejaké hlboké blato, lebo iný terén. Ten tu však nemáme k dispozícii. Ale na snehu a na tvrdom podklade som si dobre zašantil.